Ako mnohí z vás určite zaregistrovali, vydavateľstvo Petit Press má od pondelka čiastočne nového majiteľa. Napriek tomu, že 50% balík akcií je už v rukách niekoho iného, naše relácie by sa to nemalo dotknúť a pravidelne by ste ju naďalej mali sledovať vždy vo štvrtok večera to v nezmenenom formáte. Hey, Vahid, you better don't touch this. You have no bloody idea how much rupees does it cost. Leave it. Vahid. Pardon, ja sa ospravedlňujem. Každopádne teda k istým zmenám predsa len došlo. Menej dôležité časti redakcie sa v rámci šetrenia outsourcovali do Indie. A ja som len včera doletel do Dili, aby som aspoň takto provizorne zariadil naše štúdium. Podarilo sa a ja dúfam, že aj dnes vás nesklameme a prinesieme vám kvalitnú reláciu. Vítam vás pri jej sledovaní. Na tlačovkách politikov zvykne byť väčšinou riadna nuda, ale minulý týždeň bol výnimkou. Na viacerých z nich zazneli skutočne naozajstné perly a my vám prinášame tie najlepšie z nich. No začneme v Španielsku, kde viac ako inokedy platilo, že čo na srdci, to aj na jazyku. Španielský premiér José Luis Zapatero pri predstavovaní novej dohody o spolupráci v turizme medzi Španielskom a Ruskom si zamenil dve slova. Apoyar a foyar. Ešte, že na tlačovky nechodia aj malé deti. Turizmus je área ekonomika preferente en la relación entre España y Rusia. ¿Por qué? Porque hay un gran incremento de turistas españoles hacia Rusia. Estamos ya en una cifra de 500.000 turistas año. Por tanto, hemos hecho un acuerdo para estimular, para favorecer, para apoyar ese turismo. Un memorándum. Dohoda o trtkaní s Ruskom. Myslím si, že niekto od nás by mal konečne Španielom vysvetliť, aký to bol pocit, keď nás v 68. priateľsky odpanili. Každopádne, zateniť sa nenechal ani Silvio Berlusconi. Tak sa zdá, že taliansky premiér sa už veľmi dlho nepozrel do zrkadla. In particolare, tu lo sai che ho 35 anni, non ho bisogno di bere, i vecchietti sono autonomo. Qualche volta svengo, ma nessuno è perfetto. Slávni vládcovia v minulosti sa po stáročia snažili vyhnúť starobe hľadaním tajoplného elixíru večnej mladosti. Ako však ukázal Silvio Berlusconi, uberali sa nesprávnym smerom. Dôležité je totiž naopak nepiť vôbec nič. No a svojich 15 sekúnd slávy si pred televíznymi kamerami užil pri návšteve americkej šéfky diplomácie Hillary Clintonovej aj izraelský prezident Shimon Peres. Hrať sa na gentlemana mu však zjavne nepristane. This is private business, you can watch. That is all the flowers of Israel. To the most flowery lady I can think of. Oh, see, I come back every week for this. Ja byť Hillary Clintonovou, dal by som si obzvlášť na izraelských prezidentov poriadny pozor. Len minulý týždeň tam totiž oficiálne obvinili zo sexuálneho zneužívania Perezovho predchodcu Moshe Katsava. No aby sme v rodine Clintonových nemuseli čoskoro riešiť ďalší impeachment. Toľko tlačovky a teraz prejdeme k serióznejším správam. Jedna z najzásadnejších udalostí, a dovolím si povedať s presahom na celosvetovú politiku, sa odohrala na zasadnutí mestskej rady v Medina County v americkom štáte Ohio. Rokovanie pod vedením starostky mesta Jane Leverovej sa nieslo doslova a do písmena v dusnom ovzduší. Madam President, yes. I move to add emergency clause. Second, adding emergency clause. And discussion? Mayor, would you like to speak regarding this? That's a first. What was the question? The agreement for architectural daylighting. Oh, boy. I can't make this stuff up. This is a revolving loan that comes from Community Development Block Grant money. We've been working on this with the state for literally months. It's been passed through the county. we'll wait. You know, long after we're gone, they're still going to be discussing. Uh,
we ought to have a recess. Recess. Len málo kedy má obyčajný smrteľník príležitosť vidieť na vlastné oči, aký zmetok zavládne medzi politikmi, keď pointa celého ich rokovania zaznie hneď na úvod. Severokorejský vodca Kim Jong-il opäť raz svetu ukázal, ako sa vyhrávajú voľby. V tých posledných parlamentných, ktoré sa v krajine konali len pred niekoľkými dňami, prišlo k volebným urnám 9 z 10 Severokorejčanov a všetci do jedného volili toho pravého. Tak sa zdá, že Kim Jong-il aj napriek svojmu vysokému veku a údajnej chorobe veľmi dobre rozumie politickému marketingu a vie, čo ľudia naozaj potrebujú. Chlieb a hry. No a keďže toho chleba v tej krajine veľa nie je, ostal len pri tých hrách. A my musíme povedať, že EA Sports má naozaj vážnu konkurenciu. Spiel Super Kim. Du steuerst den kleinen Super Kim durch seine wundersame Welt Super Nordkorea. In deinem Palast fängst du an. Teurer importierter Cognac. Na, jetzt kann's losgehen. Nanu, hungernde Kinder, Zeit für deinen Special Move. Ignorieren und weitermachen. Sie lieben dich. Oh nein, ein Sechs-Mächte-Gespräch. Vorsicht, die wollen mit dir verhandeln. Jetzt musst du deinen Supertrick anwenden. Ignorieren und weitermachen. Nachdem du an denen vorbei bist, hol dir deinen Megabonus. Jetzt bist du Super Atom Kim. Tak a toto je záver dnešnej relácie nášho prvého tzv. Low-costového vydania sveta Tomáša Hudaka. A ja... Hey, Vahid, Vahid, leave the camera. What are you doing? What you mean my time has expired? Come back! Come back!